Dobrý deň, dámy a páni, dneska vítam u nového videa. Dneska si zahrám Minecraft. A v tomto Minecrafte, keď si na niečo pomyslím, tak to dostanem. Fakt. Ukážem vám to. Myslím si na niečo lesklo modré, je to do tvaru vajíčka a je to veľmi vzácne. Je to diamant. A takto si zahrám Minecraft. Zo survival. Dobre, už som sa spawnul. A idem si na niečo pomysleť. Zatiaľ si naťažím nejaké drevo. Dobre, naťažil som si 6 driev. A idem si pomyslieť na niečo. Je to do tvaru štvorca, hranaté to je. Je to lesklo modré a je to veľmi vzácne. Dostal som diamond block a neviem prečo, ale mám tam 64 krát diamond bloku. Dobre, tak ja si z toho dreva vycraftím crafting table. No, drevo sem, všetko vycraftím. Planky, takto. No, počkaj. Aj, dobre. Hop, crafťák. Takto. Dobre, jak má ten crafting table. Dobre, vycraftím si z diamondy. Ty vole, ich bude, ty vole. Dobre, takto. Toto sa seklo, alebo jaj, dobre. Nie, takto. Takto. Hop. Jedny galoty. Helma. Takto. A... Takto. Chestplate. A topánky. Takto. To hop. Si nasadím na seba. No počkaj, vlastne to môžem aj takto. Hop. Ničím teda ešte si vykraftím nástroje. Dobre, takto sticky. Hop. Meč. Takto. Hop. Takto sticky. Sekeru. A krumpač. Takto. Dobre. Zoberiem, čo je na zemi. Vykopem crafting table a môžem ísť. Za chvíľu si na niečo pomyslím tiež. Už je v strede slnko, tak by som si asi pomyslel na posteľ. Myslím si, je to z červenej farby, aj bielej. Je to dlhé 2 bloky a je to nižšie než 1 blok. Yes, mám posteľ. Dobre. Takže keď bude zapadať slnko, tak sa môžem vyspať. Ešte by som si pomyslel na nejaké jedlo. Myslím si na... Vyrába sa to zo zlata. Má to trojuholníkový tvar. A vyrába sa to zo zlatých ingotov a z mrkvy. Mám ich už konečne. Čo tu robíš? Zmizni. Dobre, ja by som sa tu už konečne prichystal. Dobre, dám si sem posteľ. Tuto crafting a budem spať vonku. To mi je úplne jedno. Kým čakám, kým bude noc, tak prosím vás, dajte mi like a odber.
Daj ho tam. Rozdrťte tlačítko odberu. Prosím. Poriadne rozdrťte. Aj like dajte. Ho tiež rozdrťte. Jak ten odber. Daj ho, ja ťa vidím. Daj ho. Ten odber. Tak, dobre. Dobre, už sa pomaly stmieva. Za chvíľu sa pôjdem vyspať. Davaj, poď. Môžem už spať už? Ešte nie. Poď. Teraz konečne. Ešte nie. Davaj. Ja mám konečne. Môžem? Nie ešte. Ešte poď. Zapadni to slnko. Yes. Dobre. Už spím. Konečne. Dobre. Je druhý deň. A idem sa vydať na cestu niekde. Pre krafťak. A idem nájsť niečo. Ako tak sa tu prechádzam. Môžem si ešte na niečo zamyslieť. Čo by som na také mohol? Už ma nenapadá. Môžem. Už viem. Myslím si, je to také... Má to knižku v sebe. Má to na sebe takú červenú deku. V ňom sa enchantujú veci. A veľmi to potrebujeme k enchantu. Yes, už to mám. Ešte by som si pomyslel. Ja ešte potrebujem knižky k tomu, tak si pomyslím. Myslím si na blog. V ňom sú knižky. A je tam nápis 64 krát. Yes, mám ich. Takže ja si tu jem enchantovaciu spraviť vec. Takto. Nie sem. Vole. Dobre, toto už mám. A vlastne ešte potrebujem lapis. Takže ešte si budem niečo želať. Vypadá to jak raková ruka. Je to tmavšie modré. Používa sa to k enchantu. Yes, mám ho. Dobre. Lapis sem. A meč sem. A vlastne ja nemám ešte levely. Takže idem nejaké ešte levely nazbierať. Level, yes. Aj meso z toho. Poď sem, ovce. Kam zdrháš? Chcem level. Yes. Dobre, ďalšia ovca. Jedna rana. Vole. Dobre, hen tam vidím krávu. Tu je kráva. Zabijem jedna rana. Level. Prvý level mám. To moc nie je dobré. Ale však tu je prasa. Jedna rana. Skoro som tam spadol. Tak teraz som tam spadol. Level, dobre. Yes. A prosto môžem spraviť aj sprania. XP botly. Za chvíľu bude zapadať slnko. Tak dal by som zase posteľ. A tu by som mohol byť. Dobre. Krafťak. Počkaj, kým bude noc. Zatím, kým zapadlo slnko, tak som nazbieral pár levelu. A ešte čakám, kým môžem už konečne spať. Davaj. Môžem už? Yes, dobre.
Dobre. Dobre, mám 2 levely a skúsim niečo. Či môžem. Lapis a Diamond Sword. Sharpness 1. OK. 8,25 attack damage. Ty vole. To je teraz silnejšie než netheriteový meč. Ty vole. To je výborné. Dobre, idem sa na niečo ďalšie pomyslieť. Vypadá to ako... neviem, nejaká sklenička, do ktorej sa vlieva voda, ale nie v tom voda. Je to také, vnútri je to také očarované. Je to tam také, neviem, dúhové. Enchantované. Yes, mám ich. Teraz to idem pohádzať. Dostanem nejaké levely. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dobre, 18 levelov idem. Mám. Tak idem si učarovať ďalšie nástroje. Lapis. Výborne, Unbreaking, Efficiency 1, Krumpáč, Unbreaking 1. OK. Toto by som asi, to by sa asi nedalo enchantovať. Dobre. Dobre. Toto je z tohoto videa všetko. Daj like a odber a dovidenia.